Ahojte, vítajte u nového videa a dnešné video budú moje kryty na mobil. Dúfam, že sa vám bude páčiť aj že sa vám bude páčiť môj celý kanál. Ak sa vám teda páči toto video, môžete zanechať like, odberom ma veľmi potešíte a ak by ste chceli aj vedieť, čo je v mojom mobile, mi môžete napísať do komentára, tak môžeme ísť na to. Môj mobil je iPhone 6s a v rose gold farbe. 32 GB, ale to teraz nie je dôležité, koľko má gigabajtov, teraz sú dôležité obaly. A ako prvý kryt vám ukážem asi tento so srdiečkom, ktorý som mala aj na mobile. Ukážem vám ho potom asi aj na mobile, vyzerá takto. Ja som si popravde myslela, že ten kryt bude mať tuto tie medzierky, také biele. A ja som sa strašne tešila na to, že to bude taký pekný valentínsky kryt, ale nakoniec ten kryt nosím úplne stále, aj teraz ste mohli vidieť, že som ho mala na mobile a je podľa mňa mega super a absolútne neprekáža, ten telefón nie je vôbec nejaký hrubý s ním ani nič, je mega tenký. Mám takýto kryt, ktorý je z eBaya. Tento kryt je teda z eBaya, ako som už povedala, je to kryt so styčom, takýto modrý, po bokoch je biely, aj znútra je biely. Nie je priesvitný, to je dobré, že keď to je na tom telefóne, tak to tak pekne vyzerá, ale má nevýhodu, že sa strašne ťažko dáva dole aj na telefón. Ozaj to tam musím rvať niekedy, že to proste takto ohnem a takto to tam potom nasadím nejako. Takže preto si vám ho neukážem a na telefóne možno nájdem v galerii nejakú fotku, ale takto vám ho ukážem iba takto. Ale zase asi najviac zo všetkých mojich krytov chráni ten telefón. Ozaj je úplne super a ešte k tomu, že ja milujem Stitcha, tak preto je úplne paráda. Ako ďalší kryt tu mám tento so srdiečkom. Je to takéto srdiečko také ako keby trblietavé. A tu nám má ružového biele pásiky, čiže moja najobľúbenejšia kombinácia farebná a tuto po bokoch je taký priesvitný, je mega pekný za mňa. Ten má vlastne tú nevýhodu, ale strašnú, že tu keď som ho dostala, tak tam boli také tie nálepky veľké. Na ostatných to nebolo, tam to bolo na také ešte fólii, nejaké znútra nalepené, ale tu na to nejako zle nalepené bolo a celé sa mi to zošuchalo, tak som to trochu skúšala domalovať a nejako to vyčistiť so špongiou a špongia to vydrala úplne. Ale tak či tak ten kryt mám veľmi rada, je úplne krásny, priesvitný a tento mi príde taký pevnejší, že sa ťažšie ohýba a dobre chráni mobil a je to taký skôr športový alebo taký dúhový obal. Tento jeden je s takou mačičkou a druhý je s Mikulášom alebo Santa Clausom, neviem ako tomu hovoríte, alebo proste s Ježiškom a s takou hviezdičkou a je tiež úplne super, ale je taký vianočný, mala som ho na mobile dokopy možno dvakrát, keď som sa hrala v lete napríklad, keď som ho dostala aj s tým mobilom a tento som nemala myslím, že ani raz, možno nejako na Halloween, keď som sa už tešila na Vianoce. Ale je fakt tento super v tom, že tu je taká textúra a je to také strašne, je to také draplavé a také dobré, že to tam je tak cítiť. Neviem, strašne je taký dobrý ten kryt, aj keď som ho nikdy nemala skoro. A ten nemá žiadnu textúru ani nič, ale je vám tu zase vidno to jablčko, keď ho máte na mobile. Aj tu nám je vidno to jablčko. A tu nám mám posledný kryt. Ten nie je na iPhone 6s, ale na 5s. Ten ešte stále mám. A je to takýto krásny obal. Ja vám tuto niekde hodím preklad, keby ste nevedeli, čo to znamená. A je to úplne krásny za mňa obal. Zelený, ja mám zelenú veľmi rada. Aj ružovú. A teda strašne sa mi to páči. A je to také sú tam ako keby tu hory, tu na taká tráva a tu takto taká obloha zelená. Strašne sa mi to páči, je to úplne podľa mňa super ten obal. Je tam taký motivačný citát a ako vidíte, tak je odlišný
napríklad od tohoto krytu, pretože je o dosť menší a to tí, ktorí sa vyznajú aspoň trochu v iPhonech alebo v nejakých telefónoch, tak vedia, že tento obal je na iný iPhone než na ten môj. Ale ten obal má strašnú nevýhodu, ktorá mi strašne vadí. Je to môj jediný obal na ten iPhone 5s a nevýhoda je v tom, že ako je plastový, tak sa strašne zle dáva dole aj na ten mobil. Musím si to vždycky nejako podobrať rukou alebo pravítkom. Pravítko sa mi už pri tom raz zlomilo. Ale neochráni dobre tieto strany, ale celkovo ten kryt je mega pekný na tom telefóne, pretože ja mám čierny ten mobil a tak to tam pekne na tom ukážem. A ako poslednú vec vám tu ukážem túto krabičku. To je krabička vlastne z toho môjho mobilu, z tej 6. A je to normálna krabička, máte tam, keď to otvoríte, takú tú vaničku, v čom bol ten telefón položený a potom tam máte nejaké tie na vyberanie SIM, tie nástroje a tu boli sluchátka, adaptér a nabíjač. Potom mám ďalej ešte k mobilu nejaký reprák a také tie natáčacie veci ako statív, selfie tyč a tak, ale to by som vám ukázala až v tom videu, čo v ňom mám. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, my sme na konci. Napíšte mi do komentára, či by ste chceli ďalšie video, čo je v mojom mobile a čaute.